Čaute. Ahojte, tak dnes sme si pre vás pripravili takéto krásne večerné outfity, ktoré využijete nielen na večeru, stretnutie, ale aj na stužkovú, poprípade nadchádzajúce firemné večierky. A ja som si pre vás prechystal takýto krásny elastický oblek, nádherná farba. Tiež môžete využiť na stužkové, tatinovia na biznis stretnutia, mladenci môžu využiť na rande, na kavičku, keď chcú dobre vyzerať a dobre sa cítiť. A Nič sa nedie, pokračujeme ďalej. A keď neviete čo na seba, pretože tento overall je bez rukávov, tak máme takýto krásny kabátik, ľahký, ideálny do týchto dní a chladné večery, kabelka. A teraz prišiel na rad na ten spomínaný overall, ktorý nádherne sedí, je úžasne strihaný a stačí ho už iba doplniť takýmito jednoduchými lodičkami, ktoré nájdete u nás na e-shope. A krásne vám to sandvička odprezentovala, vyzerá to úplne výborne, takže